poslanci, vážení prítomní. Vítam vás na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Klenovec. Konštatujem, že dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva je uznášania schopné, nakoľko z 9 poslancov je prítomných 6. Schválenie zverejneného návrhu programu zasadnutia. Predkladám na schválenie návrh programu dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva doplnený o bod 9 rôzne. Program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva znie: po prvé otvorenie zasadnutia, po druhé schválenie zverejneného návrhu programu zasadnutia, po tretie voľba návrhovej komisie, po štvrté určenie overovateľov zápisnice, po piaté kontrola uznesení prijatých na minulom zasadnutí obecného zastupiteľstva, po šieste správa o činnosti obecného úradu od posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva, po 7. interpelácia poslancov, po 8. prerokovanie rozvojových otázok obce, 9. rôzne, po 10. diskusia, 11. kontrola schválených uznesení, po 12. záver. Má niekto nejaké pripomienky k programu dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva? Má niekto nejaké pripomienky? Ak nie, tak dávam hlasovať. Kto je za schválenie zverejneného programu dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva tak, ako som ho prečítala? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva sa bude riadiť schváleným programom. Voľba návrhovej komisie. V zmysle rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva navrhujem do návrhovej komisie zvoliť nasledovných poslancov: inžiniera Pavla Struhára, PhD, inžiniera Patrika Brendiara, Štefana Ištóka. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať. Kto je za to, aby návrhová komisia pracovala v zložení, ako som prečítala? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrhová komisia bola schválená v zložení, ako som predniesla návrh. Určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice určujem magisterku Stanislavu Zvarovú a inžinierku Štefániu Dovalovú. Dávam hlasovať. Kto berie na vedomie, že určení poslanci budú overovateľmi zápisnice? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, bolo vzaté na vedomie, že overovateľmi zápisnice budú magisterka Stanislava Zvarová a inžinierka Štefánia Dovalová. Po piaté, kontrola uznesení prijatých na minulom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 229/2024 k bodu prerokovanie žiadosti občanov a organizácií, odpredaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Klenovec pre Branislava Brendiara s manželkou Michailou. Zmluva ešte nebola podpísaná, ale pracuje sa na nej. Uznesenie číslo 230/2024 k bodu rôzne, poskytnutie finančnej čiastky z vybraného vstupného na základe faktúry KMOS Rimavská Sobota vo výške 800 €. Faktúra ešte neprišla. Uznesenie číslo 231/2024 k bodu rôzne, rozpočtové opatrenie. Rozpočtové opatrenie bolo vykonané. Má niekto nejaké otázky ku kontrole uznesení z minulého zasadnutia obecného zastupiteľstva? Ak nie, dávam hlasovať. Kto berie na vedomie kontrolu uznesení prijatých na minulom zasadnutí? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že kontrola uznesení z predchádzajúceho zastupiteľstva bola vzatá na vedomie. Správa o činnosti obecného úradu od posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Dňa 15.6.2024 v Rimavskej Bani sa uskutočnil deň mikroregiónu Sinec-Kokavsko spojený so stretnutím rodákov Rimavskej Bane. 16.6.2024 som bola pozvaná na inštaláciu nového brata kazateľa Bratskej jednoty baptistov. 22.6.2024 účasť na Dni mesta Rimavskej Janovce a v dňoch 28. až 30. júna 2024 v našej obci prebehli Jemersko-Malhonské folklórne slávnosti Klenovská Rontovka. Myslím, že dopadli veľmi dobre. Dávam hlasovať. Kto berie na vedomie správu o činnosti obecného úradu? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že správa o činnosti obecného úradu bola vzatá na vedomie. Bod číslo 7. Interpelácia poslancov. Má niekto z poslancov nejakú interpeláciu? Ak nie,
Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 8. Prerokovanie rozvojových otázok obce. Dávam slovo pánovi inžinierovi Trnavskému. Čiže toto ideme, hej? Takže vieme asi, o čo sa jedná, hej, že pán Juhás dal ponuku obci na odkúpenie tej budovy. Takže predkladám uznesenie, ktoré tvorí vlastne kúpu nehnuteľností v katastrálnom území Klenovec, vedených na liste vlastníctva 2152, kde sú parcely 675/2 o rozlohe 312 metrov, parcela 675/7 o rozlohe 25 metrov a stavby číslo 130 na pozemku 675/2 a takisto 130 na pozemku 675/7. Toto je v podiele 1/1 a potom ešte na liste vlastníctva 2151 je tam parcela 675/6 o rozlohe 13 metrov a zároveň je to zapísané ako stavba bez súpisného čísla, ako chodba. Toto je v podiele 1/2. Takže navrhujem toto kúpiť od vlastníka Miroslava Juhása bytom Sinecká 884 Hnúšťa za celkovú cenu 65 000 eur. Má niekto nejaké otázky k článku? Ďakujem, prosím o prečítanie návrhu uznesenia. No toto bolo. Okay. Takže pristúpime k hlasovaniu. Dávam hlasovať. Kto je za tento návrh uznesenia? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený. Prejdeme k bodu 9 rôzne. Dávam slovo pani ekonomke, inžinierke Lojkovej. Ďakujem za slovo. Predkladáme teda v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmena B zákona o obecnom zriadení znenia neskorších predpisov, s paragrafom 14 odsek 2 písmen A, C a D zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy o zmene doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov, návrh na rozpočtové opatrenie číslo 4 z roku 2024 následovne. Dneska písmena A je presun rozpočtovaných prostriedkov. Mali sme schválené vlastne použitie prostriedkov fondu na niektoré aktivity a navrhujeme vlastne stadiaľto tieto peňažné prostriedky presunúť na kúpu tejto nehnuteľnosti. Takže vlastne uznesením číslo 526 z roku 2018 boli schválené prostriedky rezervného fondu na oplotenie cintorína v sume 15 000. Uznesením číslo 74 z roku 2019 boli schválené prostriedky na športovú halu v sume 20 000, z ktorých už bolo čerpané približne 4 800 eur, takže stadiaľ by sme presunuli 15 000. Ďalej uznesením číslo 99 z roku 2019 boli schválené prostriedky v sume 20 000 na chodník obrancov mieru a uznesením číslo 275 z roku 2021 na oplotenie cintorína v sume 15 000. Dokopy je to suma 65 000, ktorá by sa vlastne z týchto jednotlivých položiek presunula na odkúpenie tejto nehnuteľnosti na námestí. V zmysle písmena C je to vlastne povolené prekročenie výdavkov v sume 65 000 na obstaranie tejto nehnuteľnosti a v zmysle písmena D je to povolené prekročenie príjmových finančných operácií, teda je to zapojenie prostriedkov rezervného fondu v sume 65 000. Má niekto nejaké otázky? Ďakujem. Poprosím návrh uznesenia. Áno. Obecné zastupiteľstvo v Klenovci schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 4 2024 v zmysle paragrafu 14 odsek 2 písmen A, C a D zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov v zmysle písmena A presun prostriedkov zo schválnych položiek na odkúpenie nehnuteľnosti, v zmysle písmena C povolené prekročenie výdavkov na odkúpenie nehnuteľnosti a v zmysle písmena D povolené prekročenie príjmových finančných operácií, teda zapojenie rezervného fondu. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za tento návrh uznesenia? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia, čiže rozpočtové opatrenie 4/2024 bol schválený.
Prejdeme k bodu 10. Diskusia. Má niekto niečo? Ak nie, prejdeme k bodu číslo 11. Kontrola schválených uznesení. Poprosím. Uznesenie číslo 234 z roku 2024, rokovanie obecného zastupiteľstva konaného dňa 8.7.2024, určenie overovateľov zápisnice. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie, prítomní 6, všetci za. Uznesenie číslo 235 z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo príjma následovné uznesenia. Uznesenie číslo 232 z roku 2024 z 13. rokovania obecného zastupiteľstva obce Klenovec. Obecné zastupiteľstvo bodu schválenie zverejneného programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schváľuje, pričom bolo prítomných 6 za. Uznesenie ďalšie číslo 233 z roku 2024 k bodu schválenia návrhovej komisie, pričom obecné zastupiteľstvo schváľuje návrhovú komisiu, všetci prítomní za. Potom uznesenie číslo 234 z roku 2024 k bodu určenie overovateľov zápisnice. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec berie na vedomie, že za overovateľov zápisnice boli určení poslanci, pričom všetci hlasovali za. Uznesenie číslo 235 k bodu kontrola uznesených prijatých na minulom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec berie na vedomie, pričom všetci prítomní boli za. Potom tu máme návrh uznesenia. Návrh uznesenia 236, pričom obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje kúpu nehnuteľnosti v katastrálnom území Klenovec vedených na liste vlastníctva parcelu registra číslo 675 o výmere 312 m2, parcelu číslo 675 25 m2, stavbu súpisné číslo 130, stavbu súpisné číslo 130 v podiele 1 jednina a ešte stavbu bez súpisného čísla postavenú na pozemku 675/6, chodba v podiele 1 polovica od vlastníka Miroslava Juhása, bytom Sinecká 884 Hnúšťa za celkovú sumu 65 000 eur. Pričom všetci boli za, prítomní poslanci. A ešte bolo uznesenie číslo 237 k bodu rôzne, kde obecné zastupiteľstvo Klenovci schválili rozpočtové opatrenie číslo 4 z roku 2024 o presune finančných prostriedkov z dôvodu kúpy tejto nehnuteľnosti, pričom všetci prítomní boli za. Ďakujem. Takže ďakujem všetkým prítomným za účasť a prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujem.